Čaute, zdravím vás Defon Gamer a dneska hrajem Team Fortress, ale na nešťastie som tu sám, čo to ani nevadí. No, čiže dneska si zahrajeme hru pro viac hráčov a zahrajeme si Payload. Dúfam, že sa vám tieto videá budú páčiť, aspoň dúfam. A môžete sa na to tešiť. Čiže ideme na Upward zo Stockholmu. Nádhera. Inakšie, preto tu mám také úplne vynulované body všetko, lebo hrajem za iný účet, hrajem tu totiž to za Defon Gamer. Túto hru som hral takedy ešte dávno, predávno a tak ďalej. Tak preto tam nemám žiadne body, no. No, neviem, že by ste vedeli. Ne, nechcem treba. Modrý. Čo si vyberiem? Mission begins in 10 seconds. No ja neviem, ktorého si mám dať. Tak dám si 3, 2, 1. Ideme na to. To nie je možné, to nie je možné. A to je však to. No. Robím si peknú fotku. Snímek byl uložen. Gamer Panda. No dobra. No, ideme sa vrátiť. A do boja. Hej, ty doktor Uberharge. Moje úlohou je to dostať ďalej. Hej, ty pán doktor... Doktorko! To nie je doktorko. Medic! Medic! 16, 15, čože? Šakabum tabum. Jebanie. Hej, doktorko Uberharge. Doktorko Uberharge. Yeah. What the hell? Who stopped pushing the cart? What the hell? It's not pushing the cart. Kebyže ja môžem hynúť veľkou radosťou. Tak, ideme chlapci. Koho mi pripomínaš? To človeka, ktorý ma zabil. Prestám za 1 sekundu. No ideme. Turbo. Už len 13 sekúnd. Ach, nie no. 10, 9, 8. Prečo som taký kiľavý? Hipsta. Čiže môžem sa pripraviť. Už len 2 minúty a 57 sekúnd, tak to nie je až tak veľa času, no ale... aspoň prvý bod dáme. Ešte som nikoho nezabil, čože... Čiže iba pre hľadzecký diel je určite o tomto tu súboj. Pôvodne som to mal natáčať s Gedoidom, ale došlo k menším komplikáciám. Áno, idem, áno, dám to. Haleluja. Čiže máme ďalších 5 minút a 9 sekúnd. Tak už nám prsty. 5 minút! Attention. 5 minutes left in the mission. And then 5 minutes left. Nechajte mi to! Áno, výborne, áno, nechajte ma, výborne ste zrobili. Centrigon Mini.
Neviem sa zorientovať. Aha, to už je to druhé. To už je to druhé. Oni si čo myslia na mňa, na takého dobrého skauta, že ja som čo? One dominuje Defangema. Kikoule dominuje Defangema. One plus Kikoule kill Defangema. To je 3 krát na jednu ranu. Vážne? Tak to je vážne zmíne. Ale mojou úlohou je istú. Áno, výborne, áno, výborne. No poď. I padnite. Critical hit. Však prebíjaj! No a bežíme. Vypadnite z mojho územia. Presne tak. Poď. Vypadni! Veľa by si chcel odo mňa. Až veľa by si chcel odo mňa. Nechajte ma, červený. Nechaj ma, ty scout. No, ale inakšie som to dal celkom ďalej, čo som rád. Hipstar plus 1. Kill Defangema. Zdrháme, všetci zdrháme. Kašlem na vás. Toto je dôležitejšie. Nechaj ma. Nechajte ma vy ľudia. Červení. Tak. To je akčná fotka, ktorú som nesmel. Hi, Freddy. Ponáhľame sa doviesť vozík do ďalšieho control pointu. Nechaj ma. Krašok. Jej, už som zabil 3. Ho! Ani ma nenapadlo. The freaking car stopped! Beží. Aha, sorry. Sorry, ja som si beží. Go! Critical hit. Zase ma dominujú, oni ma stále dominujú, to nie je normálne. No ešte tento stroj, to nie je vážne normálne. No ešte stroj nebol tu na obrázku. IBHG. Nie, musím tam... Nechaj ma, ty človek. Červený. Zachránil som nás na niekoľko sekúnd. Ideme. Drám. No však už sme skoro tam, tak čo sa tam deje? To stále, no už len 50 sekúnd. Teraz. Bežíme. Nechajte ma, vy magor. No ale však to má ísť. Nie. No, už len 30 sekúnd, to nie je možné. To musíme dať ten kontrol. No, ten vozík tam. Do toho control pointu. Prečo ma to spalo úplne na začiatku? To nie je normálne. Kašľujem na vás. Mission ends in 10 seconds. Nie! To nie je normálne. Či? Ale však som tam bol ten 1 milimeter. No tak týmto koncom by som sa chcel rozlučiť s dnešnou epizódou a na ďalšiu epizódu si zahrajeme King of the Hill.
Ďakujem, ešte si to pozreli. Lajkujte, komentujte, odoberajte. Že by ste mohli vidieť ďalšie epizódy. Tak ďakujem, že nás pozeráte a čaute.